štátu tam je určite veľmi nutné, aby sa presadzovala spotreba slovenských potravín, to je v prvom rade. Čiže je dôležité, aby sa robila propagácia slovenských potravín, aby sa ten spotrebiteľ orientoval, aby bol ten lokál patriot tak, ako je to v Nemecku alebo v Rakúsku. To je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že tá podpora, ktorú dostávame, či už zo strany Európskej únie alebo zo strany národných dotácií, je veľmi nízka a určite nižšia v porovnaní s tými okolitými krajinami a krajinami Európskej únie. A to nás nevyhodňuje, pretože potom tie ostatné krajiny dokážu vyrábať podstatne lacnejšie, lebo tá dotácia im častočne kompenzuje tie náklady, čo my nemáme. To je druhá vec. A ďalšia vec určite, ktorá sa týka našich chovateľov, našich výrobcov, je, aby vlastne naďalej udržiavali tú kvalitu, ktorú majú, aby ponúkali tomu spotrebiteľovi. A od nás takisto v budúcom roku ďalej tá propagácia tej jediny, zo strany jediného Slovenska, ktorú vlastne dlhodobo robíme. A tú osvetu medzi tými spotrebiteľmi, pretože aj tie z našich kvality SK, ktoré má obrovské množstvo výrobkov jedinárskych od našich producentov udelené, tam myslím si, že keď to porovnáme s inými odvetviami, tak to je jediná spotrebiteľná tie naše kvality SK najviac zo všetkých odvetví, tak to dokumentuje, že tá kvalita je dostatočná a ten spotrebiteľ na to môže spoľahnúť. A ďalej aj tá kontrola, ktorú robia veterinárne orgány a inšpektori, si myslíme, že je dostatočná, pretože tie aféry dlhodobo sú zo zahraničia a vlastne na Slovensku nie sú žiadne objavené, ktoré by sa týkali iného mesa. To je hypotetická otázka, vlastne to nie je na nás, aby sme to riešili, tomu, že vlastne vyriešilo sa to vlastne na rokovaniach v rámci štátnych orgánov, tie rozhodli a my vlastne sme to akceptovali. Ideálny stav by bol vtedy, keby tí chovateľa dostávali tú cenu, ktorá bola pred rokom. Keby aj tá cena pre spotrebiteľa bola 5 DPH rovnaká ako bola pred rokom, to by bol ten ideálny stav, ktorý by možno nakopol to odvetvie a pomohol tomu rozvoju toho jedinárstva na Slovensku. Ale v prípade, ak sa tam tá predajná cena, za ktorú predávajú spracovateľia do obchodov, znížila, tak tam to nakopnutie alebo ten rozbeh toho odvetvia a zvýšenie sebestačnosti je dosť zložité. Spomínať na začiatku roka boli rôzne tie kontrolené patroly, čo chodili, čo dôchodcovia chodili a ja neviem čo. Oni potom postupne prestali. Možno by bolo zaujímavé, keby sa po roku išli pozrieť, ako to vlastne vyzerá a porovnali koniec roka 2015, ja neviem, so začiatkom roka 2017. Ale dôležité, aby sa porovnávali nie ceny bez DPH predajné, ale ceny bez DPH, pretože vlastne efekt mal byť ten, že tá cena bez DPH mala byť rovnaká, ako bola v lani, lebo naopak sa tá cena predajná znížila. Ale ako sme si ukázali, tak to zníženie bolo relatívne a bolo vlastne výhodou pre jednu stranu, ale nie pre spracovateľa, pre chovateľa. A ani nie pre spotrebiteľa, pretože spotrebiteľ mal tú cenu podstatne nižšiu. Pretože ešte stále tam je to navýšenie tej ceny bez DPH. Vlastne vychádzali sme cien, ktoré uvádza Poľnohospodárska platobná agentúra cez systém ATIS, vlastne kde sú zverejňované tie prehľad tých cien. A tie spotrebiteľské ceny sme vychádzali z cien, ktoré publikuje Ministerstvo poľnohospodárstva ako priemerné mesačné spotrebiteľské ceny. Ušetril, ale mal ušetriť ešte viac. Nie 10 centov, ale mal ušetriť podstatne viac. Rozdiel ADPH je 19 centov medziročne, čiže on to mal presunúť nie o 10, ale o 19 centov, tá spotrebná cena predajná. Keď si to zoberieme reálne, že ako to malo vyzerať, keby to na tom bolo to, čo sa očakávalo pred rokom, keď vlastne vstúpala v platnosti tá novela zákona o dani z pridanej hodnoty. Lebo rozdiel na DPH, keď si zoberieme DPH, decembra 2015 bola DPH, ceny tovaru bola 40 centov a teraz 2016 21 centov, takže poklesnúť o 19 centov, ale to mala reálne poklesnúť aj tá spotrebiteľská cena, keby bolo dodržané to, čo sa predpokladalo, že obchodné reťazce znížia cenu pre spotrebiteľa.